Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a chcem vám ukázať, ako vyrábam propolisovú masť. Tak ak si ju chcete vyrobiť aj vy, sledujte ďalej. Vyrobiť si propolisovú masť vôbec nie je ťažké. V podstate potrebujete len 3 ingrediencie, a to teda propolisovú tinktúru, ktorú zvyknem používať ja, potom buď vazelínu, kokosový olej alebo niečo podobné a ja používam aj včelí vosk. Dôležitý je samozrejme pomer. Ja používam 5 ku 1 ku 1, to znamená 5 dielikov vazelíny alebo teda nejakého tuku, 1 diel propolisu a 1 diel vosku. Všetko sú to hmotnostné diele, to znamená povedzme 100 gramov na 20 gramov a 20 gramov. Ja sa snažím túto masť robiť ozaj silnú, to znamená používam silný extrakt alebo teda propolisovú tinktúru a používam ho ozaj dosť do tejto masti. Tuto som si navážil vlastne propolis už dopredu, mal nejakých 55 gramov a na to som prispôsobil 250 gramov kokosového tuku. A takisto cca 50 gramov vosku. Vosk používam ideálne čo najbielší, to znamená, keď mám nejaké roje, tak vlastne tie prvé srdiečka, ktoré si vyrobia, keď odchytím roje a dám ho do rojnice, tak tie im odoberám. Alebo potom ešte veľmi čistý vosk je vlastne z odviečkovancov, keď má niekto čisté odviečkovance. Veľmi často je taká polemika na forách, že či používať vazelínu, alebo nejaké bambucké maslo, alebo povedzme kokosový tuk. Ja osobne som používal vazelínu, mám ju nachystanú, tentokrát som používal kokosový olej. Jedno aj druhé má svoje výhody aj svoje nevýhody. Ak chcete použiť vazelínu, tak určite lekárnickú, ktorá je vlastne úplne čistá, dá sa úplne bez problémov použiť na toto. Vazelína má nevýhodu, že teda neobsahuje nič iné. Na druhej strane je to výhoda, ak je človek na nejakú zlátku, povedzme alergický. Vazelína je čistý nosič iba toho propolisu. Kde zase napríklad ten kokosový tuk má svoje výhody, že obsahuje aj iné látky, ktoré sú teda koži prospešné. Takisto som čítal o ľuďoch, ktorí konzumujú túto masť na nejaké vnútorné použitie, na niektoré vredy. Neviem, či je to úplne v poriadku, ale potom by som určite použil kokosový tuk. Na čo je propolisová masť dobrá, asi všetci viete, keď ste sa dostali až sem. Vynikajúce je na všetky možné odreniny, popáleniny, exémy a na takéto kožné všetky možné veci. Na hojenie rán, ak sa človek poreže a podobne. Určite však možno odporúčam pre niekoho, kto ešte takúto masť nepoužil, nech najprv vyskúša na predlakte iba na kúsku kože, či náhodou nemá nejakú alergiu. Takže keď už sú všetky ingrediencie v podstate namiešané, robím to v takomto vodnom kúpeli, aby sa to veľmi neprehrelo, aby sa to nespálilo a v podstate stačí to len zohriať, zmiešať dokopy a v podstate nateglikovať. Tentokrát som to robil normálne v kuchyni, zvyknem to robiť v garáži, aby som všetko vlastne od toho nejako nezašpinil, ale v podstate ide len o ten olej. Propolis, ak sa vám zostane prilepený na hrnci, tak taký trik je, že dá sa to umyť teda dole alkoholom. Keďže sa rozpúšťa v alkohole, to znamená, že nejaký čistič, nejaká dezinfekcia, s tým sa to dá pekne dať pekne dole. A odporúčam ten hrnec veľmi dobre vyčistiť, aby to žena nevidela, lebo na budúce vám zase bude hundrať. Ja zvyknem používať takéto 30 alebo 35 ml malé mastičkové vlastne krabičky. Mám aj také malé, tam vzadu je vidno také desiatky, to skôr používam ako také vzorky, alebo keď si niekto kúpi med, tak im to dám, k tomu nech vyskúšajú a robím takú osvetu. Takže za pár minút je to potom stuhnuté. Zvyknem to skladovať potom v chladničke, alebo odporúčam to skladovať v chladničke, niekoľko mesiacov sa to dá úplne bežne používať. Takže mastička je hotová. Videli ste, že v podstate to nič nie je, treba to len vyskúšať a dá sa to úplne bez problémov doma spraviť. Ak sa vám video páčilo, dajte prosím like, dajte si odber, poprípade pozrite niektoré moje iné včelárske videá, ktoré by vás mohli zaujať. Ďakujem za pozornie a držte sa.